Ahoj priatelia, vítajte pri novom videu. Toto video je úplne prvé video pre rok 2020 na tomto kanáli. Ja sa budem na tento rok veľmi tešiť. Dúfam, že tento kanál bude trošku viac prekvítať, lebo by som sa mu chcela aj viacej venovať konečne. Ja to poviem vždy a vždy to zapadne prachom, pretože času málo, starostí, povinností veľa. Ale mám taký proste sen, že by som to chcela trošku rozhýbať, takže budem sa veľmi, veľmi snažiť. A preto dávam hneď do sveta takto prvé video. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Je to haul a bude to teda gigantický haul. Aj keď mala by som na začiatok povedať, že to nebude haul úplne v pravom slova zmysle, pretože časť z týchto vecí, ktoré vám ukážem, som dostala, ale veľkú časť z týchto vecí som si kúpila. Toto, čo vám teraz ukážem, túto obrovskú škatulu, toto je ona. Túto obrovskú škatulu som bola vyzdvihnúť pred pár dňami. Je to teda zásielka z e-shopu bomprix.sk. Mnohí z vás ho poznáte, mnohí z vás tam určite nakupujete, ale čo som sa dozvedela, tak mnohí aj nie, lebo máte z toho celkom obavy. Či sa to oplatí, či vám neprídu nejaké katastrofy, ako napríklad z čínskych obchodov, ktorých proste je strašne veľa s oblečením. Sú na to nie vždy veľmi kladné recenzie, tak tu sa, myslím, toho obávať nemusíte, ale zase tiež na tom Bomprixe treba vedieť nakupovať. A preto ma aj napadlo, že teraz nebudem o tom obširne rozprávať, ale možno by som zbuchla také nejaké kratšie video o nákupoch na Bomprixe, ako som bola doteraz s vecami spokojná, nejaké tipy, rady a podobne. Tak ak by ste mali o to záujem, určite mi napíšte dole do komentáru, alebo proste hoďte like a ja budem vedieť, že vás to bavilo a že by ste mali záujem aj o ďalšie video. Ale teraz si už ideme dať taký ten pravý čistý haul, že vám budem naozaj ukazovať len tie jednotlivé veci. A v podstate to čiastočne bude aj unboxing, pretože iba 4 veci viem, aké sú, už som si ich skúšala, momentálne mám aj jednu na sebe, takže ten zvyšok to bude v podstate taký unboxing. A ešte by som mala povedať jednu vec, že mala som toto video urobiť už oveľa skôr, ešte cez leto, lenže jedna vec nedorazila, tam bol trošku malinký problém a potom vlastne som sa na to vykašľala a urobila som úplne iný nákup tých zvyšných vecí. Takže preto trošku je tam to meškanie a možno nie úplne všetky veci tam už teraz nájdete, ale myslím, že mnohé tam určite ešte stále budú. Asi začnem teda rovno šatami, ktoré mám momentálne na sebe. Sú to šaty z látky Tencel. Ja to nemám úplne presne naštudované, ale mala by to byť ekologickejšia látka. Sú veľmi pekné. Je to na pohľad ako keby riflovina, ale nie je to úplne riflovina. Je to veľmi príjemné na telo. Nie sú elastické, to treba povedať. Elastický iba tento lem. Inak sú naozaj také akože v podstate také pevnejšie, tá látka je pevnejšia. Nie je taká elastická, prispôsobivá na telo. Majú takéto volániky tu na rukách aj dole. Tuto pri tom ukončení spodnom a mne sa veľmi páči. Ja som si ich vyberala hlavne kvôli tej látke Tencel, lebo som ju chcela vyskúšať a som s ňou spokojná. Vidíte, že sa môžu nosiť takto, klasicky, alebo potom takto s odokrytými ramenami na štýl a la Carmen. Inak, tuto je Steli, vy mnohí Steli poznáte, toto je moja malá láska a my sme trošku chorí, takže ona možno sa bude dneska na mňa celkom dosť takto lepiť. Tak dúfam, že to spolu nejako zvládneme to video. Ja som inak s tými šatami spokojná. Áno, tu som. Ja som inak s tými šatami spokojná, akurát teda treba si dávať pozor na tie veľkosti, lebo naozaj nie sú elastické. Ideme na ďalšiu vec. To je vec, ktorú už som teda videla. Je to vec ešte z toho leta. Takáto veľmi pekná bavlnená sukňa.
hore na gumu, má túto takéto vrecká. Keď som ju kupovala, tak som nemala veľké očakávanie, lebo som myslela, že nebude bohvie aká, ale ja musím povedať, že som s ňou veľmi spokojná, príjemná na telo, pekne padne, príjemný materiál, ja som veľmi, veľmi spokojná. Na začiatok takú vec, ktorá sa netýka mňa, je to vec pre Mareka na jedno fotenie a je to takýto svetrík, takže mám ho aj takto zbližia. Je to veľkosť, keby vás zaujímalo, 60 a 62 a mne sa veľmi páčilo už na fotke a skutočne tá kvalita je naozaj superská. Stál, neuveríte, 4,50 alebo 4,60, tak nejak je to za tú cenu naozaj veľká, veľká bomba. A skutočne sa už teraz teším na to fotenie, pretože vyzerá naozaj perfektne. No a teraz už ideme na to ozajstné rozbalovanie, pretože tieto veci vôbec neviem, čo budú zač. Ešte som ich vôbec nevidela, nerozbalovala. Prvé tu máme tento bodkavý svetrík. Je to veľkosť 40-42, väčšina tých vecí bude veľkosť 40-42, to je moja veľkosť. Vyzerá takto. Ja som z neho naozaj nadšená, pretože bodkavý svetrik som si veľmi dlho želala. A veľmi sa mi páči, že tie bodky tak trošku vystupujú do priestoru, pretože tam majú také malinkaté chlpôčky. A na prvý dotyk je veľmi príjemný. Tak nemusíte sa obávať, že by to bola nejaká draplavina. Je to teda zložením trošku polyester, trošku nejaký polyakryl alebo niečo také, takže nie je to úplne takéto bavlnené prírodné, ale na to, že je to vlastne z polyesteru, tak je to veľmi príjemné na dotyk. To sa mi páči. No a uvidíme, ako to bude vyzerať na mne. Letné šaty, sú to veľmi jednoduché, bavlnené, klasické letné šaty, keď je veľké teplo, tak aby ste na sebe toho nemuseli mať veľa, aby vás to nejako nesťahovalo, tak vtedy sa úplne uživia takéto šatičky. Tá cena bola naozaj veľmi, veľmi nízka, stali okolo 2 eur. Ja som inak nakupovala tento druhý nákup na Bomprixe teraz po sviatkoch alebo medzi sviatkami a naozaj tie ceny boli skutočne super. To vám aj potom porozprávam v tom videu, že kedy sa oplatí nakupovať, ako a čo. No a tieto si myslím, že budú fakt na leto superské. Je to čistá bavlna, opäť veľkosť 40-42. Dve také vianočné vecičky. Teraz to už samozrejme som to nevyužila cez Vianoce, ale aspoň budú na ďalší rok, alebo teda už na tento rok. Za pár mesiacov, keď budú zase Vianoce, tak ich využijem a je to takýto svetrík s psíkom. Wow, a ten vyzerá super, lebo ten vyzerá tak akože celkom... Pozor. Tento vyzerá naozaj bombastický, dokonca asi možno aj neviem, či mi nebude trošku veľký. Je to zase 40-42, ale je oveľa väčší ako ten bodkavý, čo ste videli na začiatku. Ten vzor je super. Je to pes. Havo, áno. Je to pes, ktorý má tu dole mašľu. Alebo čo to je? Nejaký motýlik. Tu hore má... párohy. Je to halo, áno. A tuto okolo neho sú kvetinky, ktoré majú symbolizovať asi nejaké vločky. Je červený, je naozaj veľmi pekný, len neviem, či mi nebude trošku veľký. Je to inak 50% bavlna a 50% polyakryl. Takže takto vyzerá.
ešte jednu vianočnú vec a to je takáto sivá vianočná košela s bielým motivom vianočným. Neprosíš si už medovníček, my ešte dopapávame inak medovníčky. A na tú košelu sa celkom dosť teším, pretože vianočné pyžamo nemám žiadne. A už teraz vidím, že bude super, má dokonca dlhý rukáv, na to sa teším. Ja nie som moc košelový typ, aj keď teraz v poslednej dobe od pôrodu posledného nosím celkom dosť košele, ale ja som skôr pyžamový typ, ale myslím, že táto vianočná košela bude úplne senzačná. Mala by to byť čistá bavlna, veľmi príjemné na dotyk, veľmi príjemný materiál. Je aj trošku taký elastický, ale ten materiál je taký celkom pevný, čo mám aj ja rada. Nemám rada, keď sú pyžama také, že raz ich operiete a celé sa rozpadnú. No a toto biele, tento potisk je taký gumový, nie je to výšivka alebo niečo podobné, to nie. Ale je to taká tá príjemná guma, poddajná. Nie je to v takom tom štýle, že dáte si to na seba a nemôžete sa ani pohnúť, lebo tá guma sa na vás natiahne a je to veľmi potom nepríjemné. Páči sa mi táto košela, teším sa na ňu o rok, bude to super. Opäť je to veľkosť na 40-42 a tiež bola v zľave za nejaké 4 eurá. Kúsok, ktorý vám teraz ukážem, je zimného charakteru a je to zimná čelenka. Je to moja úplne prvá zimná čelenka, ja som to nikdy nenosila. Moja mama to nosila, keď som bola malá a vždy som na to pozerala s takým zvláštnym pocitom, že na čo to je vôbec dobré, veď to nezakrýva vôbec hlavu. Ale čím som staršia, tak si začínam čoraz viac uvedomovať, že je to naozaj veľmi dômyselný a premyslený kúsok oblečenia na zimu, pretože častokrát nosím copy. A dáš si ešte medovníček, áno. Častokrát nosím copy a vtedy mať na hlave čapicu je naozaj ako za trest. Takže myslím, že toto bude superské. A to bolo štátu konkrétne, pretože má na sebe vpredu takýto krásny, trblietajúci sa doplnok. Za cenu necelých, myslím, 7 eur to bolo. Sa to možno niekomu môže zdať veľa, ale podľa mňa je to úplne, úplne super cena za to, čo dostanete. Koľkokrát takú cenu pýtajú len čistokrát za tú čelenku a tuto máte aj krásny takýto doplnok vpredu. Takže ja sa na to veľmi teším, myslím, že to ešte túto zimu krásne využijem a ak Boh dá, tak to prežije aj do ďalšej zimy, čo si myslím, že by mohlo, lebo vyzerá to celkom kvalitne. Ukážem troje leginy. Tieto leginy sú bodkavé, čierne s bielými bodkami. Kupovala som ich hlavne preto, že Stelinka má také isté a chcela som, aby sme mali spoločne, ktoré sú z čistej bavlny, čo ja teda mám veľmi rada. A sú to leginy s takým trošku vyvýšeným pohodlným pásom. Väčšinou tie gumy sú také nižšie, ale túto guma je vlastne takto široká, čo by teda mohlo lepšie držať na mne. Nemám rada, keď mi leginy padajú, vtedy som z toho strašne nervózna. Nepresvítajú, ale nie je to taká úplne hrubá tkanina, ale nie je to ani žiadny taký nejaký extra šuvix. Takže myslím, že by ste mohli byť s nimi spokojní. Aj dámy, ktoré majú pocit, že každé leginy im presvítajú. Balenie dvoch legín a to konkrétne takéto čisto čierne a druhé sú takéto maskáčové. Kupovala som ich hlavne preto, to sa priznám, že boli naozaj za super cenu. Stali asi nejaké 4 eurá dokopy. Popri tom, keď som ich pozerala dávnejšie, tak boli za oveľa, oveľa vyššiu cenu. Majú trošku nižšiu tú gumu, tak toho sa trošku obávam, že mi to možno bude padať. Teraz vám ukážem dve veci, na ktoré som sa enormne tešila. Prvá je takáto krásna blúzka.
Je to, to si musím pozrieť, lebo to ani ja sama neviem, čo je v zložení. Je to, prosím vás, 92% polyester, 8% elastan. Ja sa snažím polyesteru celkom vyhýbať, ale je pravda, že sú kúsky oblečení, ktoré priam vyhľadávam polyesterové, pretože mám pocit, že mi lepšie sedia ako napríklad bavlna a že aj oveľa viacej prežijú. Že majú taký ako keby lepší tvár, lepšie na mne držia, nerozťahá sa to po chvíľke. Neviem, či viete, čo tým myslím, a chcela som mať doma aj takú nejakú peknú ružovú blúzu. Táto sa mi ohromne pozdávala, pretože ja mám rada takéto tieto riasenia, aj keď asi na môj typ postavy sa to úplne nehodí, ale mám to rada proste. A táto konkrétne mi prišla aj z časti taká ako keby zamatová, neviem či to vidíte, ale teda nie je to zamat, len to tak pôsobí. No a musím povedať, že hneď ako som ju rozbalila, tak som bola nadšená, pretože je naozaj krásna, drží tvár, to sa len tak nezničí a tiež bola za super cenu, takže som neváhala ani sekundu. Priatelia, počas nahrávania nastal nejaký problém a nenahrala sa mi poriadne časť s týmto setom. Je to set, ktorý som objednávala teda ešte v tom lete a mala som ho aj na dovolenke. Možno ste ho videli na Instagrame na niektorej z fotiek. Je to takýto nádherný letný set s mušličkami. Minulý rok boli tieto mušličkové veci veľmi v móde. Ja si myslím, že to bude pretrvávať aj naďalej. A chcela som veľmi takýto nejaký set, náušničky a náramok, ale nevedela som nič pekné zohnať. A tam potom na mňa vykúkol tento set na Bomprixe a nebolo o čom, pretože je naozaj krásny. Vec tejto unboxingovej časti sú to šaty. Sú to šaty, ktoré som pozerala ešte cez leto. Ale ja som si myslím, že na Bomprixe šaty okrem týchto myslím, že ešte nikdy neobjednávala. A z toho som mala asi takú najväčšiu obavu, lebo tie šaty sú väčšinou za takú pomerne vyššiu sumu a obávala som sa toho celkom. Takže som tak nerozhodne ich len obzerala cez leto. A teraz, keď boli v tom výpredaji, tak som si povedala, že teraz je ten správny čas nakúpiť a vyskúšať aj nákup šiat. A musím povedať, že absolútne neľutujem, pretože tie šaty sú super. Vyzerajú takto. Sú ružové, kvetované, sú dlhé, tuším, až po zem. To teraz tu uvidíte nejaké prestrihy. Materiál je superský, pretože materiál je 100% viskóza. A viskóza to je niečo akože, alebo teda ako to ja vnímam. Ja keď nakupujem a nechcem úplne polyester, ale nechcem ani úplnú bavlnu, tak vtedy volím viskózu, lebo nie je to až také asi prírodné ako bavlna, ale znesie to oveľa viacej a nie je to zase až také polyesterové ako polyester. Tak vtedy volím viskózu a ten materiál je naozaj veľmi príjemný. Je malinko krčivejší si myslím, ale nie je to zase žiadna katastrofa. A krásne aj na mne sedia a čo ma na nich baví najviac je to, že tuto vpredu pod prsiami nemajú gumičku. Majú tam iba čisto taký pás látky, ale gumičku majú tuto vzadu na chrbte. Čo je super, pretože sa krásne prispôsobia telu, ale nerobia mi tuto pod prsiami taký ten neveľmi lichotivý taký zgužvanec. Neviem sa teraz momentálne vyjadriť, ale myslím, že asi viete dámy s väčšími prsiami, čo mám na mysli, že ono to tam tie prsia tak stiahne a nie je to úplne pekné. Takže tuto dole pod prsiami je krásne takáto látka, pás látky. Tuto.
A tuto vzadu na chrbte je potom normálne gumička, takže sa krásne vedia prispôsobiť. Ja som s týmto nákupom veľmi spokojná. Šaty pôvodne stali už ani neviem koľko euro, ale ja som ich kúpila v zľave za nejakých tiež 8. Maxi šaty rúžové veľkosť 42 stali 9 euro. To je asi pre dnešný deň úplne všetko. Ukázala som vám veci aj takto pred vami, som ich rozbalovala, ukázala som vám ich aj na sebe. Dúfam, že vám to pomohlo, pretože myslím, že je aj dobre vidieť tie veci na človekovi, ako vyzerajú. Ja mám, ako hovorím, veľkosť väčšinou 40-42. Som vysoká približne 173 cm, tak si to môžete tak nejako porovnať. Som veľmi spokojná s tými vecami. Ja málo kedy, keď nakupujem z Bonprixu, tak nie som spokojná. To sa možno stalo raz, alebo teda pri jednej, alebo maximálne pri dvoch veciach, že mohlo to byť aj lepšie, ale inak som bola vždy veľmi spokojná, nakupujem tam už roky, takže... Ja som proste ich fanda, ale ako hovorím, treba aj vedieť tam nakupovať, nie nakupovať bezhlavo, občas si tie veci aj vopred trošku ako tak popozerať, urobiť si taký rešerš a podobne a až potom nakupovať. S týmto nákupom som ohromne spokojná a teraz už sa musím zvenovať túto maličkej, pretože už si pýtam maminku. Tak ďakujem vám, že ste si pozreli toto video a my sa na vás budeme tešiť zase na budúce pri nejakom ďalšom videu. A keby ste nás chceli vidieť pravidelnejšie, tak určite pozrite náš vlogovací kanál Kvietkovci, kde pridávame video každý jeden deň. Ja, túto malička, náš tato a naše dve havinky. Tak určite... Určite skúste ísť pozrieť. A ja sa teraz už musím ísť venovať. Majte sa krásne, ahoj. Baj. Urobíš baj? Tu urob baj, takto. Urob baj. Bajdi. Čau.